Takže pohodlne si sadni. Chrbát vystretý, ruky na kolenách. Toto bude kombinácia dýchového cvičenia nády šodana alebo alternatívneho nosného dýchania a následne krátka meditácia. Ak potrebuješ hlbšie pochopenie a vysvetlenie, ako funguje nády šodana, tak si pozri moje predošlé video, kde som to vysvetlila dopodrobná. Zoberieš si svoju pravú ruku a pravým palcom si budeš zapchávať pravú nosnú dierku, ukazovák prostredník na čele a maličkom budeš zapchávať ľavú nosnú dierku. Takže poďme na to. Zapchaj pravú nosnú dierku a nadýchni sa cez ľavú. Zapchaj ľavú nosnú dierku, otvor pravú a vydýchni. Nadýchni sa cez pravú. Zapchaj pravú, otvor ľavú a vydýchni. Nadýchni cez ľavú. Zapchaj ľavú a vydýchni cez pravú. Nadýchni cez pravú. Zapchaj pravú a vydýchni cez ľavú. Nadýchni cez ľavú. Zapchaj ľavú, vydýchni cez pravú. Nadýchni cez pravú. Zapchaj pravú, vydýchni cez ľavú. Nadýchni cez ľavú. Zapchaj ľavú dierku a vydýchni cez pravú. Nadýchni cez pravú. Zapchaj pravú, vydýchni cez ľavú. Nadýchni sa cez ľavú. Zapchaj ľavú, vydýchni cez pravú. Nadýchni sa cez pravú. Zapchaj pravú, vydýchni cez ľavú. Ešte 5 kôl. Nadýchni sa cez ľavú. Zapchaj ľavú, vydýchni cez pravú. Nadýchni sa cez pravú. Zapchaj pravú, vydýchni cez ľavú. Nadýchni sa cez ľavú. Zapchaj ľavú, vydýchni cez pravú. Nadýchni sa cez pravú.
Zapchaj pravú, vydýchni cez ľavú. Nadýchni cez ľavú. Zapchaj ľavú, vydýchni cez pravú. Nadýchni cez pravú. Zapchaj pravú, vydýchni cez ľavú. Nadýchni cez ľavú. Zapchaj ľavú, vydýchni cez pravú. Nadýchni cez pravú. Zapchaj pravú, vydýchni cez ľavú. Posledné kolo, nadýchni cez ľavú. Zapchaj ľavú, vydýchni cez pravú. Nadýchni cez pravú dierku. A vydýchni cez ľavú. A uvoľni svoju ruku. Nadýchaj normálne, prirodzene, uvoľnenie do oboch nosných dierok. Všimni si efekt. Tento dých má za úlohu vybalancovať náš nervový systém, naše mozgové hemisféry, náš dých. Cítime sa po ňom viac relaxovaný, uvoľnený, zharmonizovaný a vybalancovaný. Dali sme si 10 kôl a počítali sme 5 sekúnd nádych a 5 sekúnd výdych, čo je frekvencia, ak začíname s týmto dýchovým cvičením. 5 a 5, rovnaký pomer nádychu a výdychu. Teraz si dáme krátku meditáciu. Takže vystri si chrbát, ruky na kolenách, dlaňami hore alebo dlaňami dole. Ramena uvoľnené, vystreté. Krk v predĺžení chrbtice, brada zarovno s podlahou. A pomaly si zatvor svoje oči. Mierne zdvihni svoje kútiky úst, mierny úsmev, čo ti pomôže uvoľniť svaly na tvári. Snaž sa byť v takejto pozícii, vystretý chrbát, mierny úsmev počas celej meditácie. A pripomeň sama sebe, že teraz ideš meditovať a nemusíš nad ničím iným premýšľať. Nič iné nie je teraz dôležitejšie a všetko ostatné počká. Všetky ostatné povinnosti počkajú. Buď tu, buď v prítomnosti. Toto je veľmi dôležitý čas pre tvoju myseľ, pre tvoje mentálne zdravie.
Začni uvoľňovať svoje telo. Hoci kde cítiš nejaké napätie, tak si tú časť tela uvedom a snaž sa predýchať túto časť. A s každým výdychom môžeš si predstaviť, ako posielaš uvoľnenie do danej časti, kde cítiš nejaké napätie v tele. Celé telo chceme úplne uvoľniť. Celú oblasť hlavy, žiadne napätie na tvári, na krku, na hrudi, úplne uvoľnené. Ruky, ramena, brucho, hlavne brucho, úplne uvoľnené, svaly na bruchu. Uvoľnená pánva, uvoľnené nohy, naše kolená úplne uvoľnené. Celé telo sa uvoľňuje. Uvedom si svoje telo, bez toho, aby si otvorila oči. Uvedom si, ako ho uvoľňuješ. Skús zamerať svoju pozornosť teraz na zvuky, ktoré môžeš počuť. Na zvuky, ktoré sú ďaleké, mimo budovy, v ktorej si. A zameraj teraz svoju pozornosť na zvuky, ktoré sú bližšie, ktoré sú možno v tejto izbe, v ktorej si, alebo vo vedľajšej izbe. V pozadí každého zvuku je ticho. Naším cieľom pri týchto meditáciách bude naladiť sa na to ticho a vedieť meditovať aj napriek všetkým zvukom, ktoré môžeme počuť. Teraz si uvedom všetky miesta dotyku tvojho tela s podložkou, so zemou, s tým, na čom sedíš. Uvedom si všetky miesta, kde sa tvoje telo dotýka. Uvedom si potom aj, ako sa tvoje telo dotýka iných častí tvojho tela. Ruky, ako sa dotýkajú tvojich nôh. A stále
každým ďalším nádychom a výdychom sa cítiš viac a viac uvoľnene. A začni sa sústreďovať na svoj dých cez nosné dierky. Priveď tam svoju pozornosť. A začni si všímať, ako vzduch prúdi. Pri nádychu a pri výdychu. Všimni si danú teplotu vzduchu pri nádychu aj pri výdychu. Vystri znovu jemne chrbát. Priveď naspäť mierny úsmev. A stále sa sústreď na svoj dých. Keď ti myseľ niekam inám odbehne, tak ju jednoducho priveď naspäť tým, že sa budeš sústrediť na svoj dých. Všimni si dĺžku svojho nádychu a výdychu. Všimni si relaxáciu, s ktorou dýcháš. A teraz ťa vyzývam k tomu, aby si predstavila mentálne, ako robíš nádychové cvičenie. To znamená, ako dýchaš najprv ľavou nosnou dierkou a následne vydychuješ pravou. Nadýchneš opäť pravou a vydýchneš ľavou. Nepoužívaš svoje ruky, iba si to predstavuješ. Pokračuj v tom. Predstavuj si túto mentálnu nádyšodanú teraz. Dýchaš striedavo do jednej nosnej dierky a vydychuješ druhou. Iba si to skús takto predstaviť. Ako zameriavaš pozornosť na nádych iba v jednej nosnej dierke. A potom tvoja pozornosť sa presunie na výdych cez druhú nosnú dierku.
Ide iba o presun tvojej pozornosti. Potom opäť začni dýchať normálne, prirodzene, opäť skrze obe nosné dierky. Môžeš už pustiť tú predstavu dýchania iba skrze jednu nosnú dierku. Dýchaj normálne. Uvedom si tie pauzy medzi nádychom a výdychom. Ako náhle upokojíme dých, tak sa upokojí aj naša myseľ. Naša myseľ je prepojená s našim dýchom. Opäť môžeš teraz presunúť pozornosť na svoje telo. Uvedom si, v akej pozícii momentálne si. Bez toho, aby si otvorila oči, si môžeš iba uvedomiť izbu, v ktorej sa nachádzaš. Niekoľkokrát sa nadýchni do brucha, hlboké nádychy a výdychy. A môžeš začať pomaličky hýbať prstami na rukách, pomaličky rozhýbavať telo. Veľmi pomaly, je veľmi dôležité, aby sme z každej meditácie vychádzali veľmi pomaly, uvedomelo. A až ako posledné, pomaličky otvor aj svoje oči. Táto meditácia je u konca. Ďakujem, že si so mnou praktikoval, praktikovala a želám krásny deň.